Vítajte v ďalšom kurze pre elektronický marketing, ktorý zastrešuje ústav automobilovej mechatroniky na fakulte elektrotechniky a informatiky. V tomto kurze si ukážeme, ako nahrávať obrazovku pomocou programu OB Studio. Otvoríme si OB Studio. Keďže ja nahrávam tento tutoriál už raz s OB Studiom, tak on sa ma spýta, či ho môžem ešte raz pustiť. Takže áno, práve si ho spustiť ešte raz. Takže vyskočí mi tu uh, e, Studio. Prvú vec, ktorú si nastavíme je jazyk. Vy možno to nemáte po česky ako ja, takže prejdeme do nastavenia. Tu na v položke hlavní, či ja to mám teraz po česky, tu si nastavíme jazyk, takže podľa toho, aký jazyk nám vyhovuje, je tu aj Slovenčina, o ktorom som nevedel, takže dáme si použiť a obe Studio musíme reštartovať. Takže teraz máme nastavené, nastavený jazyk na Slovenčinu. Ďalšia vec, ktorú si ešte v nastaveniach ukážeme, je možnosť streamovania na na Twitch alebo uh, Facebook, YouTube. Uh, tu sa to nastavuje, z daných, uh, z daných služieb sa dá získať tzv. streamovací kľúč, takže ten sa potom napíše tu a viete potom ten záznam, ktorý nahrávate, priamo streamovať na tú službu, ktorú, ktorú ste si vybrali. Ďalšia vec, ktorú si potrebujeme nastaviť, je výstup výstup jednak je tu nastavenie pre vysielanie, takže to záleží vy, čo potrebujete, aký podporuje, aké nastavenia podporuje ten kanál, do ktorého by ste to streamovali, buď sa tam musí nastaviť bitrate, alebo riadenie toku, väčšinou konštantný je ten bitrate, takže to záleží potom od toho, aký použijete, akú použijete tú streamovaciu službu. Nás bude teraz zaujímať nahrávanie, Prvú vec, ktorú si musíte určiť je tá cesta, respektíve priečinok, kam sa bude e, tento záznam nahrávať. Takže ten sa nastavuje tu, takže to si nastavíte podľa seba. Ďalšia vec, format nahrávania. Taká klasika je MP4, takže odporúčam MP4 s enkoderom X264. A e, tok Konštantný bitrate či je CBR a tento bitrate záleží potom, či nahrávate nejakú ukážku softveru alebo nahrávate záznam nejaké videohry alebo kde sa veľmi mení ten obraz. Takže pokiaľ by sa vám menil tam ten obraz, tak odporúčam ten bitrate na 15 000 nastaviť, to by malo postačovať. A ďalšia vec ešte, ktorá tu je, je tento CPU usage, čiže pokiaľ by ste mali nejaký slabší počítač, tak čím nastavíte túto možnosť vyššie, tak tým menej budete zaťažovať e, procesor. Možno potom to video bude, e, to video bude sekať, lebo to nebude stíhať nahrávať, takže ja si to dávam tak fast alebo faster, takže to už si vy musíte potom podľa vašeho počítača vyskúšať. To je čo sa týka nastavenia výstup. A ďalšia vec je ešte zvuk. Záleží, či chcete nahrávať zvuk plochy. Ja tu mám napríklad nastavené to, čo mi hrá do, do čiže do reproduktorov. Tak to nahrávam. Ďalšia vec, ktorá tu je, tak je mikrofón, takže záleží aj od vás, či by ste nahrávali zvuk nejakým externým mikrofónom alebo mikrofónom, ktorý máte zabudovaný v notebooku. Ja teraz používam pripojený diktafón cez USB, takže on mi ho rozpoznal, je to značky Zoom, ten diktafón, takže on mi to rozpoznal a môžem teraz nahrávať zvuk z tohto diktafónu. Čo sa týka ešte nastavenia tu na video, tak základ je nastaviť si rozlíšenie. Ja predpokladám, že každý máte asi toto Full HD rozlišenie. A dôležitá ešte vec je nastaviť tento frame per second, čiže koľko snímok za sekundu budete nahrávať. Tých 50 je ideálne na to, pokiaľ by ste nejakú hru nahrávali alebo na to, aby jednoducho ten, ten pohyb na tom obraze bol plynulý. Pokiaľ by ste mali slabší počítač, tak môžete nastaviť aj 25, aby to potom stíhalo nahrávať. Takže toto je také základné nastavenie. Tuto sú rôzne pokročilé nastavenia, ktoré ani ja si nenastavujem, takže to už v prípade záujmu si môžete prečítať, že čo tu je nastavené. Takže klikneme OK. No a teraz, keď chceme zaznamenávať plochu obrazovky, tak musíme si tuto nastaviť tieto zdroje. Ja už tu mám napísané alebo nastavené, že záznam obrazovky. Nie som si istý, že čo tam vy budete mať defaultne, tak na to, aby sme tam dostali ten záznam obrazovky, tak prejdeme túto do pluska, dáme, že pridať. Tu máme rôzne, rôzne možnosti výberu a mali by sme tu mať zachytávanie monitora. Takže keď si dáme zachytávanie monitora, ono mi to teraz tu vyskočilo. Zachytávanie monitora. A tu je buď monitor 1 alebo monitor 2. Keď si dám monitor 2, ja mám teraz nastavené pripojené dva monitory. Tak vidíte, že tu na tom druhom monitore si sledujem to, čo nahrávam. Tu mi vyskakuje ten zvuk, ktorý nahrávam. No a tuto mám ťahačik, aby som vedel, že čo vám mám teraz ukázať. Ja chcem ale nahrávať monitor 1, tak si nastavím monitor 1. Ta, to isté platí potom aj pre vás. Dám si, že OK. Takže tu mám to zachytávanie monitora, to mám teraz aktívne. A tento záznam obrazovky, ktorý som tam mal predtým, tak to môžem zmazať buď takto mínuskom, alebo pravým tlačidlom. A malo by tu byť, že vystrihnúť, alebo odobrať. Takže OK. No a teraz nahrávam obrazovku... E tú, ktorú som si nastavil. Mohli ste si všimnúť, že sú tu aj rôzne iné nastavenia alebo rôzne iné zdroje obrazu. Môžu to byť rôzne obrázky, prehľadače alebo aj zachytávanie okna. Napríklad, pokiaľ by ste mali otvorený nejaký program, tak nezachytávali by ste obraz celej, celej plochy alebo celého monitora, ale len toho okna. Tam môže nastať potom problém v tom, že pokiaľ by ste mali pravý klik, tak vám to tam nemusí ukázať. Ja som sa trošku pomýlil pri tom prvom zázname na Davinci Resolve, takže tam ste si to mohli všimnúť, že Sen tam, tam chýbalo to menu alebo takéto, uh, takéto listovacie menu. Dá sa tu napríklad zachytávanie hry, čiže on automaticky rozpozná to, že vy vy e, ste spustili hru a bude zaznamenávať obraz len tej hry. E, dajú sa tam pridávať rôzne texty, čiže ja takto keď si pridám text, tak potom by som ho mal priamo, priamo na tom obraze, ktorý e, teraz ja nahrávam, čiže nemusel by som postprodukčne potom na nejakom strihom softvere tam, e, tam pridávať ten text, tak ja ho zmažem. Čo je ešte zaujímavosť, tak môže byť e, zachytávanie, e, zachytávanie videa, čiže zariadenie na zachytávanie videa. Tu sa dá potom nastaviť e, napríklad zachytávanie obrazu z, e, z webkamery. Ja tu teraz na tomto počítači nemám pripojenú webkameru. Ale teraz e, strihnem záznam z notebooku, kde je pripojená webkamera, takže tam si potom viem vybrať to zariadenie, vybrať si tú webkameru alebo, alebo po prípade, pokiaľ by ste mali nejakú špecializovanú kartu e, alebo v nejaké USB pripojenie, ktoré dokáže zaznamenávať obraz z kamery, tak potom to viete viete použiť, ale najzákladnejšie je to, že si pou, vyberiete webovú kameru a túto webovú kameru potom viete, keby ste robili nejaký záznam, že akože ste nejaký youtuber alebo streamujete hru, tak viete si to potom dať niekam do okna, ten záznam a čiže to, čo hráte, tak potom viete komentovať tak, ako to majú youtuberi alebo nejakí hráči na, na Twitchi a podobne. Takže to bolo zariadenie na zachytávanie videa. Ešte čo by mohlo byť zaujímavé, tak nejaká farba napríklad, čiže vy si tam viete dať napevno nejaký, nejaký kus farby a, a neviem, túto by ste možno zobrazovali napríklad nejaký text alebo by ste chceli zakryť nejakú časť obrazu, takže to si viete potom nastaviť. Potom po prípade keď si kliknete na vlastnosti, tak viete nastaviť tie, tie vlastnosti toho. Čiže to platí aj pre, pre tie ostatné uh, záznamové médiá, Čiže ja keby si dám zachytávanie monitora, tak zase tu mám vlastnosti a viem si to potom spätne nastaviť, že či chcem jeden monitor alebo druhý. Uh. No a samozrejme viete si potom ukladať ten, ten, obraz rôzne do toho finálneho výsledku, čiže takto by bol ten záznam obrazu menší, tu by napríklad nejaké texty vyskakovali, alebo pokiaľ by ste zaznamenávali live, napríklad nejaké slido alebo niečo podobné, tak viete si to potom takto, takto vyskladať. Tuto je možnosť, že scény, Čiže vy si viete vytvárať takéto scény, že pokiaľ ja by som si tam pridal nejakú scénu 2, povedzme do tejto scény 2 by som chcel vložiť uh, zachytávanie monitora, tak zase boom, dám si tam zachytávanie monitora, OK, a ja si viem potom preklikávať medzi tými scénami jednotlivými, čiže e, pokiaľ by ste live streamovali niečo a na jednej scéne, scéne by ste mali a ja, napríklad, že seba by ste tam nahrávali, na druhú scénu by ste nahrávali záznam z hry, tak viete si to potom takto pekne preklikávať. Tu sa dá potom nastaviť e, tá prelinačka toho, čiže viete, že tam je prelínačka, prelinačka, len ja skúsime to zdvihnúť na 1000 milisekúnd, takže teraz by pomalšie mala tá prelinačka preklikávať. Takže takto viete live strihať potom rôzne tie záznamy, či už by ste zaznamenávali z viacerých webových kamier nejaké, nejakú udalosť, alebo by ste zaznamenávali prezentáciu potom, tak viete si pomocou tohto potom robiť aj rôzne webináre a podobne a viete to live streamovať. Takže takýmto spôsobom funguje to, tento OBS Studio. No a dôležitá vec, tu máte potom, že spustiť nahrávanie. Vy keď to spustíte, tak potom tá aktuálna scéna sa vám nahráva. Nahráva sa vám do toho priečinku, kam ste si to zvolili. A to je asi zhruba všetko. No a pokiaľ by ste streamovali, tak tu je spustiť stream, ale tam si musíte nastaviť ten streamovací kľúč. Takže kto chce si to môže potom vyskúšať napríklad na YouTube alebo na Facebook vyskúšať takéto live streamovanie.